Tretie najväčšie mesto Slovenska dlhodobo čelí problému tranzitnej dopravy. V roku 2021 sa ale situácia výrazne zmenila k lepšiemu. Po 4 rokoch výstavby sa otvorila diaľnica D1, ktorá obchádza Prešov. Tento diaľničný úsek vytvára juhozápadný obchvat mesta. Obchvat má dĺžku takmer 8 km a obsahuje aj 2-kilometrový tunel Prešov. Úplné riešenie problému nastane až po vybudovaní severného obchvatu, ktorý odkloní tranzitnú dopravu zo všetkých smerov. Tento úsek patrí medzi najdrahšie na Slovensku. Viac než polovica trasy je totiž vedená na mostoch alebo v tuneli. Napriek vysokej cene však priniesol veľa benefitov. Výstavbou obchvatu sa skrátila cesta cez Prešov o 2 km. Vodiči tak ušetrili 10 minút času a v neposlednom rade aj palivo a emisie. Zároveň sa odľahčil Prešov o 13 000 tranzitujúcich vozidiel, ktoré nezaťažujú komunikácie v intraviláne mesta. V tomto videu si pozrieme túto náročnú stavbu zhora. Úsek začína neďaleko mestskej časti Vidumanec. Práve tu v minulosti končila diaľnica a motoristi schádzali do Prešova. Dnes tu stojí mimoúrovňová križovatka Prešov Západ. Diaľnica D1 sa tu križuje s rýchlostnou cestou R4, ktorá tvorí severný obchvat Prešova. Ďalej sa tu križuje s cestou prvej triedy číslo 18 a cestami druhej a tretej triedy. Križovatka má celkovo 13 vetiev. Ide o najzložitejšiu diaľničnú križovatku na Slovensku. Zložitosťou jej konkuruje len nedostavaná križovatka diaľníc D1 a D4 pri Bratislave. Na najvyššej úrovni križovatky je vedená diaľnica D1. V križovatke začína aj severný obchvat Prešova. Jeho vetvy prekonávajú mostnými objektami údolie a pokračujú na svahu kopca v záreze. Trasa diaľnice pokračuje za križovatkou ďalej do oblasti za Kalváriou.
Na území mestských lesov vchádza diaľnica do tunela. Tunel Prešov je dvojrúrový s dĺžkou 2244 metrov. Návrhová rýchlosť je 100 km za hodinu. Za južným portálom tunela Prešov pokračuje diaľnica na moste. Prekonáva tak cestu prvej triedy číslo 20, rieku Torisa a železničnú trať. Diaľničný obchvat Prešova končí v križovatke Prešov juh. Diaľnica sa tu križuje s cestou prvej triedy číslo 68. Úsek sa následne napája na existujúcu diaľnicu do Košíc.